Slovenský čuvač je slovenské psie plemeno, ktoré patrí ku skupine bielých horských a pastierských psov. V hornatých oblastiach bol využívaný ako strážny a pastierský pes už pred mnohými storočiami. Zuzana Buzáková sa venuje chovu tohto plemena už niekoľko rokov. Keď som mala 13 rokov, kúpili rodičia prvú sučku, dcaru Larin dvor, a s chovom sme začali len tak pre zaujímavosť a zostalo to na mne a v chove som pokračovala a pokračujem aj doteraz. Tieto psy, každý má svoje vlastné meno, ako Felina. Cárin dom je názov, z ktorej chovateľskej stanice pochádza. Moja chovateľská stanica má názov Cárin dom, čiže všetky šteniatka, ktoré ja odchovám, tak majú to druhé meno Cárin dom pri svojom mene. Slovenský čuvač je mohutný pes s hustou poldlhou bielou srsťou, ktorá ho dobre chráni pred nepriaznivými podmienkami. Je to inteligentný, pokojný, sebavedomý pes a dobrý strážca rodiny. Tento psík je veľmi prispôsobivý a samostatný. Ak sa venuje veľa času a pozornosti jeho výchove, podarí sa vychovať psa, ktorý rád počúva a plní povely. Aká je hodnota takéhoto psíka? Hodnota tohto psíka je dosť nízka na to, aké sú náklady na chov. Je približne 300 eur za jedno šteniatko papierové. A každý, kto si skúsi tento chov papierový, tak uvidí, že to je iba ako hobby. Nedá sa z toho nič zarobiť, väčšinou je človek v strate, takže musí to byť iba záľuba, aby sa tomu mohol venovať. Aká je tvoja najvzácnejšia trofej? Najvzácnejšia trofej je, čo sa nám podarila teraz na klubovej výstave v Pribiline. S touto sučkou mladou vyhrala klubovú víťazku, čiže celkovú víťazku výstavy. Chovateľka Zuzka sníva o používaní čistokrvných šteniatok aj na salašoch pri strážení oviec, pretože v súčasnosti sa vzdialuje šľachtený chov od praktickej stránky, na čo bol čuvač určený.